Zdravím našich hokejistov HC Slovan Bratislava, ako aj ich fantastických fanúšikov, ku ktorým sa hrdo hlásim aj ja. Držím palce a verím, že túto sezónu získame opäť titul aj za našej výdatnej pomoci, pretože každá pani, každý pán fanúškuje za Slovan. A pozor, upozornenie pre súperov. My sme Slovan a my sme tu doma. Poďme na to.